Izraeli. Strážcovia goralskej kultúry Karpát, žijúci na začiatku vody a konci chleba, plní radosti z narodenia Božího Syna, koledujeme Slovensku a Európe. Sme plní hrdosti na zápis prvku goralská kultúra na zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Sme pripravení toto dedičstvo našich predkov vieru, jazyk, spev, hudbu, tanec, kroj a iné cenné zvyky a obyčaje chrániť pre budúce generácie našich potomkov. Ďakujeme nositeľom goralských tradícií, ktorí nás už predišli do večnosti za všetko, čo pre goralskú kultúru za život urobili. Budeme vyvíjať maximálnu snahu, aby zápis prvku goralská kultúra umocnil v nás pocit zdravého sebavedomia a úcte voči tradíciám iných obcí Slovenska a národov Európy. Spoluprácou goralov Slovenska, Česka, Poľska a Ukrajiny usilovať o zápis prvku goralská kultúra Karpat na celosvetový zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva UNESCO. Let's go!
Vyšujem vám šťastlivá sveta, aby ste mali všetkýho hojnosť, aby ste mali veľkú radosť a maličkú starosť, aby ste mogli všetci do kráľovstva nebeského dojsť. Pochválen Pán Ježiš Kristus.